si robí srandu. OK, takže ja vás vítam u ďalšieho videa. Už asi tretíkrát natáčaného, pretože neviem prečo mi nefungovala hra. Zatiaľ. Nevadí. Takže my sme dosť úspešní level 96. Čaute, ja vás tiež zdravím. Ja mám ešte len trojcestný málo. Koľko máš na trojcestnom? 16. Však ale to na 18 by sa už malo dať na M1. A máš tiež šutra, nie? U seba nie. Ja mám vždy pri Peresu tu u seba, ešte mám koľko. Tak pak ide dať aj zo seba, ne? Som trafil. Nedá. Myslím, že keby sa dá dať zo seba, že by som... Ale to je tak, že keď sa odhlásíš, myslím, že... No to viem, že ti ho neoberá. Nedošla Ej, mi kámo. čepel. Ne. Ej, ty si na mojom istom H. To nie si ty. Nejaký 101 var. Sorry, myslel som, že si to ty. No? 5% a budem 93. Jo, mám to. No, na 18. Počkej, musím si dať buff. Buff. Buff, to je keby si bol nejaký pes. A keby ste vedeli, ja som level 93 a buffer Že keby ste vedeli. Aby ste... Bože. Zostriaj. Nezostriam, to tam nechám, aby som ťa vytrolil. To je nejak. Berú mňa, ale tak som to doplňa. Koľko mám vlastne regenerácie? Nič. A mužku, ale dobre to je. Nemám. Ale kedy to pôjde tak pomalinko? Ja som 97-čka. Fakt? Tak chvíľku next chodne či do mesta robiť, alebo čo? Nejdem, ja som ten, čo natáča, ja by som mal mať oné viac. Ja som 93. 4 levely ešte, alebo koľko? 97. To už je 5 hodín? No. Si zavolal. Som mi chcel čorknúť. Našťastie ešte natáčam. Konečne. Jo, konečne sa nám to podarilo. Tebe určite. Jo, kámo, niekto mi sem doliezol nejaký var a všetkých mi tu žere. Vidíš, takisto som sa cítila ja. On mi ich papá. Pomôž mi, Valiči. To vystihni. Fazole. Tigričky. Sorry, ja mám deska. Ja som palička. Čo, jaká palička? Ja som tu palička. Pod mojím tajným názvom. Palička. Palička. Áno, ty si palička. Si taká malá palička. Chcel som si dať dvojbodku a D. Taký krásny smajlíček. Lenže potom som zistil, že s dvojbodkou to dáko nepôjde. A na Atomej sa potom voláme, ja sa volám Matko 765, moja buferka je Adriana. Však už s tebou bol prvý let's play, takže akože typičko. No a ešte pre istotu a povedz ešte tvoje meno si. Však tu vidia, palička. Jasné. Ale hej, ja sa tu volám palička. Nie, ty sa Ale voláš... nie, ja sa tu vážne volám Aha, palička. áno, s veľkým D. S veľkým D, co blbozelo, ty. Ty si dobrý debil, ja som povedal palička a ty, že s veľkým D. No však, máš ešte tam mene veľké... No lenže to by som musel povedať to D. Ty si troll, ty mi tu dneska tako trolíš to video.
bude lepšie, ho zlepšujem. No skôr si ľudia budú myslieť, že ježiš, to Dajte je 20 lajkov a bude ďalší diel. Ak to presiahne 20 lajkov, tak budem vydávať každú sekundu. Dáme každé ráno, každý večer video. Ale prosím ťa, to si kde nabral? Len teraz sme v takom obmedzení, lebo on sa sťahuje, Diamond.sk. Obmedzení. Ó bože. Však sme, lebo nemôžeme moc natáčať. Hovoríš, aké by sme boli na vojne. Sme v takom obmedzení. Však ale nemôžeme natáčať, lebo sa sťahuješ. No to ani nejde, to pohode. O jedno poschodie vyššie, ako To viete. aspoň na taký večer zvládnem, lenže k tomu, že ideš na 3 dní preč. Bohužiaľ. Však ale to vydržia, nie. Aha. Nie, to už len ja púkam od strachu. Však alebo bude zatiaľ tie 3 dní natáčať sám. Jo, už mám tento nájom 1. Kto ti to povedal, že ja budem natáčať sám? To mi nemôžeš urobiť. Keď to ako budem, tak budeme natáčať, vieš? Bože, ak ma boli chrbtica. Ja schopnosti. Keby sme na ofiku. Prosím, nech je to aura. Čo, nech je aura? Otrávený šíp. Tá kniha stojí za to. O bože. Hej, jaký si level? 97. Ty si myslíš, že tu už budem každú sekundu dávať level up, ne? Dúfam, že som si vyzlekol brnenie, pretože ak áno... Tak to skúšam. Vole. Ešte 4 levely. Nie som, len tu není zlatý príšer, ale už nechcem to zakliknúť, že len ten odišiel. No, práve si to uvedomil. Aj keď povieš, že nechcem to zakliknúť, ale aj tak to povieš, tak si to vlastne štatisticky zaklikol. Hej, prečo ťa zrazu tak dobre nepočujem? Pretože som si dal zále mikrofón. Zrazu ak debil držím mikrofón. Máš ho? Našiel si ho? O bože, ne. Hej, našiel si ho? Ja, tak si daj viacej k sebe, bo ťa moc dobre nepočujem. To záleží aj od toho jedného hlasu, to budeš mať. Máš kafre, že jediné miesto, kde sa dá expiť od 80. Do 110 tu teda musím, že? A potom viac príde. No, ale tam bude aspoň trochu viacej ich. Trochu viacej, že to je plná mapa pre Boha. No, Počkaj, ty si vlastne v živote nedošiel na tú mapu od 110, čo? video akurát na YouTube. Tak vidíte, že Maťko je chudák. To je v živote, Ó, bože. V živote. Si taký vystresovaný, alebo čo ty? Nie, len keď hovorím takto pomaly a zreteľne, tak začnem kecať debilný. Lenže zase keď hovorím rýchlo, tak kecam ešte väčšie debilný. Bez urážky, ty tak či tak. Ja ti dám takého tak či tak. Je to veľký. To sa smie tvoja mama? Čo? Komu sa smiala tvoja mama? To som sa ja smial. Jaj. Tak vidíte, že túto matko má taký ženský hlások, taký slabúčký hlások. Ja mám ešte taký tlačí hlások. Ja len sa tak čudno smejem. No len keď sa rozosmeješ, hýňaš sa úplne. Tá kosmička chce mi ísť so mne do skupky. Tak ber, možno, že ťa niečím odmení, napríklad fackou. Vystrčí ruku cez monitor a dá ti tak po papuli. Ty koňo, si robí srandu. To mi tá skupka nemohla vystačiť. Bože môj.
Vieš, prečo som práve... Ja som rozmýšľal a viem... A som sa pripravil na to, že pôjdeme do iných. Čo? Som sa pripravil na to, že pôjdeme do iných, chlape. Mám toľko plášťov a že ma šlachtatí za chvíľu. Celý jeden riadok a ešte štvrtku z toho druhého. Urko mi chlape. Ježiši, ja dojdem na budúci dolámaný. Čo to tu dávno nakúka? To brat pozeral. Hm? Čo to prosím ťa kúka tvoj brat? Čo? Nepozerá. Bože, ja som si zás nevšimol, že nemám topánky. Lebo zás. No, ale neviem. Vieš prečo? Lebo je v obývačke, tam pozerá. Ja som si ich nepresunul. Oh my god. Ale to už si urobil nejaké lepšie, to už také, že... Spíš ďalej z dobúdy, ja som tu bol prvý. Kámo, mám 93%. Koľko mi dá jeden tento pes? 93,90. Práve preto mám expak, ne? 94,55. Máš expak, dúfam. Áno, ešte na 35 minút. Bože, to odklesa pomaličky. Tak to dám možno ešte 98. Som 95. Počkaj, akú 98-čku? Že expňujem ešte dotedy. No, dúfam, že... Pretože ak nie, tak to je... Čiže dal by si mi ešte plus jeden expak, ne? Bože môj, ale ja to nie som nejaká ona, lepší trh. Zeber, čo môžeš, to je čo najlacnejšie. Ale potom, keď budeme tie 120, myslím, alebo 120, 130, neviem, tak mi držíš 2 prúty, jasné? Prečo? No, za tie experty. A však to aj tak pôjde, to máš pol hodina, 2 miliard, vyššie 12 miliard. No neviem, 5 miliard. Ale nevadí, až keď ti potom vrátim, keď budeme tie 140, ja si tam chcem strašne, ja tam úplne zastavím exp. Žiadne 140 od 120, tam sa získajú peniaze najprv ty. A fakt sa tam bude dobre zarábať? No a expy. Ja tam zastavím expy. Ja si chcem najprv zarábať. Najlepšie, keď sa ti to bagne a zrazu sa ti to odbagne a šupneš 2 levely naraz. A najhoršie, že v strede býva dosť veľa ľudí. Nájdeme také chat, kde ich nebude veľa. No, to býva až niekedy pri večeri. Keď pôjde preč brat, tak budem sám doma. Musela mám aj viesť. Išla preč. Ako presnej. Ne. Oh, Bože. Ste zabili? Nie, ne, hovorím kvôli tomu, že má jeden oné dozadu napíš. Ninja určite, keď ťa napichol. Ježišmaria, ty tam ho chápeš jak oné. Lebo prišiel. Ja viem, ty zabiješ tieto zvieratá. Ale fakt, dobre mi pomáha tá prúmka. Hej, kamo, chceš vedieť, koľko mám prúmku v tom vedáku? 4. Ja 37. Ja som to točil. Lenže ja tam mám ešte príšery plus 9, takže... No, to tam ja nemám. Ja tam mám príšery plus 5. A to som si ja tam nedával. To od koho máš ten jedák? Mám kúpnu za 200 nedá. Si robíš prdel. Prúmko 4. Nie, však hovorím, točil som. A koľko má prúmku, preboha? Však 4. No tak... Som ja točil. Tú prúmku 4. Ale koľko má, keď si ho kúpil? Ja, 31. Ježiš, ty si debil. Ale nepačilo sa mi tam, že som mal všetko obrana. Že obrana meču 10%. Obrana. Však to je poradné PvP. Tu mám.
totiž víš, že tu... Toto je dobrá zbraň. Chlape, Počúvajte, mám to prúmku 43, ale minus 12 iba. Ukáž ti svoj meč? Nie, nedám, počkaj. Hneď ho ukážem, počkaj. Len si to zabíjam. Aj brnenie. Brnenie ti nedám, ani neukážem ani nič. Tu by som mohol mať absorbovanie zebečiek healthov. Je to v preklade pre začiatočníkov. Ne, on sem ide z nejakú baterku 86. Sme tu traja. Ja nemám buffy, čiže to som ťažko porobil. Chlapče, on si potom to vezme tak, že nemáš na to zabiť ich, tak on ich šlohne tebe. Ne, 96 ninja sem prišiel. Čo? On to, keď skapeš, tak on to zebere tak, že nemáš na to ich zabiť, tak sa na nich šupne sám, zabije ti, a koľkatka, že to je? Je tu VAR 97, je tu VAR 97, je tu šamanka 76, je tu ninja 97. Tak ale to ste 4 a... Mám ich čork. Ja, to je ten ninja. To nech vypadnú. To sú tam všetci iba, to je tam medzi vami najväčší level 97. Aha. Vy ste makári. Ja som 95, čiže som v strede. Ja. A kto je po tebu, keď ty si v strede? To šamanka 86. A ona tam vôbec... Jaj, to je tá, čo tu pre chvíľku bola pri mne. Hej, môžem ísť na tvoj H? Nie. Kámoša, tu sa to nedá už. Tak sa na Oni ma zabijú. A to som si zobral jednu skupinku. Čo, ideš kam? Nie, že ja som si musel hľadať miesto. OK, dali mi gulič. 16 000 napadiť. Hejkame 16 000 napadiť. 8 000 normálny sekund bez konia. Tak to chceš tak. Hej chlape, ja som na to YouTube musel dávať, ja som si musel poslať nejaký registračný kód, aby som tam mohol mať videa na pohoďku, teda na 20 minút. Pretože som bol že Mne to zase spadlo. pretože som bol že vraj neregistrovaný užívateľ. Tak už som registrovaný užívateľ. Hej, ty si tam v tom poli, kde sme aj my boli vtedy? No, neskúsim dojsť. OK, takže ja by som ukončil tento diel a čo sa mám